Poďte sa pokochať našimi štýlovkami, ktoré sme si s Dadym dali vykraftiť. Dostali sme totižto návrh na spoluprácu s Lensmartom a tak sme to využili na plnej gule a z Vibu sme sa rozhodli, že si dáme vyrobiť nové štýlovky na jar. Boli sme si preto dať zmerať dioptrie, či sme neoslepli. A áno, oslepli. Ja na ľavom oku, na ktorom som nemala žiadnu dioptriu, mám teraz polku. A Daddy tiež oslepol na jedno oko pol dioptrie. Ľudia, Daddy si neskutočne vibuje s klipovými dioptrickými okuliarmi, hej? Máš normálne dioptrické okuliare. Ty kokos! To Daddy je jaký slepý? To sú Daddyho totižto. Ja ani nevidím kameru. A k tomu máš, prosím pekne, celú sadu klipov, ktoré ti pretransformujú tieto okuliare na slnečné. No a Daddy je z toho totálne nadšený, pretože do dnešného dňa mal dioptrie len s jedným klipom, hej? A prosím pekne, dnes má celú sadu. Môže to striedať jak ponožky. Proste Daddy ide pecky. V podstate tieto okuliare sú transformery. Nice. A ako inak, než aby si Daddy objednal aj druhé transformery. Lensmart. Ste zvedaví na moje štýlovky? Ja vám ich teda ukážem, áno? Ja v podstate mám nosiť okuliare, ale ešte som nie tak slepá ako Daddy, takže ich v podstate nenosím. Ale možno začnem, pretože tieto totálne slejujú. Radosť nosiť dioptrie. Takto krásne ostro som vás dlho nevidela, ľudia moji. Moja druhá voľba boli teda slnečné. Áno, už teraz vidíte, jak v nich slejujem, že... Tieto sú reálne moje favorite. Keď vám poviem, že sú dioptrické. Máte dosť? Oni sú dioptrické. Mali ste už niekedy dioptrické slnečné okuliare? Lebo ja nie, ale už mám. Reálne si neviem predstaviť lepší vstup do jary, než s týmito okuliarmi. To, čo musím vyzdvihnúť na Lensmarte, sú ceny. Do popisu vám dám dokonca ešte aj môj zľavový kód. Nebudú zrazu až nejak moc lacné?